Na celouniverzitný deň otvorených dverí Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach, ktorý sa uskutočnil 25. novembra minulý rok, nadviazali 12. a 13. januára dni otvorených dverí fakult UPJŠ, ktoré sa uskutočnili virtuálne. Počas oboch dní zástupcovia fakult dostávali otázky týkajúce sa prijímacieho konania, požadovaných vedomostí a podmienok pre prijatie bez prijímacích skúšok. Podobne sa otázky týkali štúdia v externej forme, možnosti školských, mimoškolských aktivít nad rámec povinnej výučby. Záujemcovia sa pýtali napríklad aj na možnosti stráviť časť štúdia v zahraničí a taktiež ich zaujímal počet uchádzačov. Záujem zo strany študentov bol síce priemerný, ale nie zanedbateľný. Otázky boli zamerané na informácie, ktoré sú už uverejnené na našej stránke a na ich objasnenie vo vzťahu k prijímaciemu konaniu a štúdiu na fakultách. Vzhľadom na aktuálnu pandemickú situáciu bola takáto virtuálna forma prezentácie jedným z najvhodnejších spôsobov, ako informovať záujemcov o štúdium na UPJŠ v Košiciach. Online deň otvorených dverí je síce technicky náročnejší, no vysoká sledovanosť a záujem zo strany širokej verejnosti preukázali, že v budúcnosti bude virtuálny priestor jedným z kľúčových pri organizácii a teda aj propagácii vysokoškolského štúdia. Po zlepšení epidemickej situácie má v pláne univerzita pokračovať v klasickom dni otvorených dverí, ktorý je nenahraditeľnou súčasťou akademickej tradície. Dni otvorených dverí budú pokračovať fakultnými eventmi na sociálnych sieťach od 4. do 17. februára a 2. marca, ktoré momentálne intenzívne pripravujeme. Termíny podávania prihlášok sú uverejnené na stránkach fakult. Roman Martinský, Telke.